No tak čo bereme? No však nejakú kabelu. Musím niekde umiestniť tú kartu. Však ju nebudem celý čas držať v ruke. Mudro. Tuto. Tá vypadá úplne ako pre popolušku. Platím kartou. A máj vlastný pin. Ďakujem. Bohužiaľ, na karte nemáte dostatočné množstvo prostriedkov. Čo hovorí? No, že nemáte peniaze. No však jasné, že nemám peniaze. Však preto musím tú kartu, aby som nemusela nosiť peniaze. Áno, ale na nej musíte mať peniaze. Tak ešte na kartu si budem pokladať peniaze, no kde sme? Ešte ich pri tej vašej silnej klíme odfúkne. Presne, kto toto bude zbierať? No ja ne. Áno, ale musíte pochopiť, že... Počúvajte, mladá páni, vy ste strašne konfliktná. Jaké ste znamenie? Určite jednorožec, na tých ja mám šťastie. Presne, toto by sa v Rakúsku nestalo. Presne. Dámy, pokiaľ chcete platiť tou kartou, musíte mať na účte peniaze. No, ale toto nám nikto nepovedal, toto. No, ale to úplne mení situáciu. Tu kabelu neberem. Úplne vyzerá ako pre chuderú snehulienku. No. A vy sa nad sebou zamyslíte, dušička. Toto povolanie jednorožcom vôbec nesvedčí. Čas papá, file dank, všetci. Odchádzame. Byť mladým to sa plá.